Vítajte pri 4. dieli podcastu, ktorý poznáte pod názvom Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj tajomstvo. No kdeže to len Bratislava bežne breše. Musím priznať, že toto mi aj tak trochu chýbalo. Hej, ja som si to minulý týždeň si to len tak random v hlave spieval a bolo to taký, že do pekla, že teším sa na ďalšie nahrávanie. A ja sa teším a vy sa máte naozaj na čo tešiť, pretože v dnešnom dieli vášho obľúbeného turistického podcastu, ktorý sa zaoberá ale že výhradne flórou a faunou, a nie len v oblasti Malých Karpát, ale tak celkovo po svete, tak máme tu komentár, na ktorý budeme odpovedať. Ďakujeme za podnet Martinovi Danihelovi 1195, ktorý píše: Všimol som si, že niektoré zvieratá sa po zavretí zoo prestávajú tváriť slušne. Opice sú zrazu odvážnejšie, levy sú hlučnejšie a hady, no tie vyliezajú tam, kam cez deň nie. Možno by bolo zaujímavé pozrieť sa na tento After Dark život v najbližšej epizóde bližšie. Tak o tomto som napríklad vôbec netušil, že takéto niečo existuje. To fenomén. Martin Danihel musel naozaj asi prísť do zoo po záverečnej, alebo je pracovníkom zoo, keďže tomuto prišiel na zúbok, ale je to naozaj taký After Dark fenomén, na ktorý sa v dnešnom dieli podcastu pozrieme. Toto je. záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj tajomstvo. No kdeže to len Bratislava bežne breše. V momente, ak ty si to takto vyslovil, mne napadla rozprávka Útek z Madagaskaru, tak sa to volá? Ty si pamätáš tú prvú ich noc? No, ani nie, a neviem ani, či sa to volá Útek z Madagaskaru. Asi sa to tak nevolá. Zvieratka z Madagaskaru. No, Tučniaky z Madagaskaru. Nie, všetky tie... Madagaskar sa to možno len volá. Asi len Madagaskar. Hej, oni neutekali z Madagaskaru, ale boli... No proste, ale tá prvá noc, tak oni ako keby že sa hneď zgrupili a začali robiť veci, ktoré bežne zvieratá nerobia. Akože... Buď je to After Dark efekt. Čerpal z tohto. Ak si čerpal, ak sa volal Martin Danihel, to je jedno. Ak si čerpal odtiaľto, akoby, neviem, či toto je zrovna relevantný zdroj. Je to naozaj relevantný zdroj. Musím uznať, predsa len. Ale aby sme sa pozreli aj faktom na zúbok, ono najväčším menovateľom je to, že ľudia sú preč. Ono predsa len v tej zoologickej záhrade ten život tých zvierat najviac ovplyvňujú. Tí ľudia, čo sa o nich starajú a tí ľudia, ktorí sa na ne pozerajú. A teda vieš, ak to funguje, sám Jano, ty najlepšie vieš, že performovať pod tlakom a pred očakávaniami je náročné. Absolútne súhlasím. No, tak a takto majú aj zvieratka a preto je to vlastne taká stress-free zóna. Ono zapadne slnko, odídu ľudia a oni naozaj môžu robiť veci, ktoré cez deň nemôžu. Naháňajú sa, naozaj začnú sa hrať spolu, prestanú riešiť ľudí, chodia na miesta, kde cez deň nechodili, pretože tam tí ľudia nie sú, není sa čoho báť. Je to naozaj taký stress-free. A veľa z tých zvierat, a pozor, sú aj nočné tvory. Uh-huh. A speaking of o tom, ako tam tí ľudia nie sú, ja mám pocit, že už tí odišli. Áno. Znova to... Fú, ty kokos, viete, ak som musel variť z vody pri tomto. Ja som na teba pozeral. Dobre, akože naštudoval si to perfektne. Akože Martin, ale díky moc za takúto kokinu. Mňa strašne bavia tie komentáre. Počuj, akože mňa tak bavili tie komentáre pod minulým dielom. Na YouTube aj na Spotify, obidve platformy môžete komentovať. Mali by ste komentovať, lebo my z toho žijeme. Je to perfektné, že ja som nevidel jeden komentár, ktorý by akýmkoľvek spôsobom líkol, čo my tu robíme. A tí ľudia, že to sú proste že real ones. Všetci spolupracujú a je to úžasné. Hráte to s nami a to je perfektné, pretože toto je podcast, v ktorom sa síce hráme na turisticko-objaviteľský prírodný podcast, ale v skutočnosti je to len taká zásterka za to, čo tu robíme. Je to taká komunitnosť, človečinka, v ktorom jednak hovoríme o pikoškách, ohovárame, ale bavíme sa až tak, že za oponou. Hej, že máme veci, ktoré budeme riešiť určite aj dnes a nie sú úplne pre každé jedno uško. Sú pre uši tých vyvolaných. A pokiaľ ste tu dnes prvý raz, tak toto je podcast, ktorý budete poznať pod menom Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj tajomstvo. No kdeže to len Bratislava bežne breše. No a mám novinku. Počujem Kámo, vieš, koľko stojí Prezúť 911? Akože bude to veľa. Ja som videl, koľko stojí prezutie Bugatti. No tak a to stojí tvoja 911.
Normálne, že som si povedal, že snáď prvý raz v živote, že však dám si zimné pneumatiky, budem s ňou jazdiť aj cez zimu. Chyba. Za tie prachy to nestálo. No, ja neviem, či to chcem vôbec vedieť. Kámo, vieš, ak sa hovorí, že to musíš mať aj na banány, keď si kúpiš opicu. Mhm. A nikto nehovoril o banánoch na prezutie. Že sa prezúvaš do tých banánov. Kámo, počúvaj. Ja som nešiel do autorizovaného servisu, našiel som si normálne pneuservis, že idem tam. Kámo, nevyšiel som tam, lebo mali takto rampu obrovskú, na ktorú máš výjsť, jak na Mont Blanc. A no proste 911 tam nevyšla. No tak hovorím, že díky páni, tak toto bolo termín, na ktorý som čakal týždeň a nedošiel som tam vlastne. Tak hovorím, že môžete ísť skúsiť autorizovaný servis, že bude to možno trochu drahšie. Kámo, 5 krát drahšie, alebo 4 krát. Počkaj, ty si mal tie pneumatiky že kúpené, že išiel si iba prezuť? Áno. Mal sme kúpené. Pneumatiky, a to teda z disku dávali tú pneumatiku akože novú na ten istý disk, Áno. alebo máš iný disk? Okay. Na ten istý disk. No tak to je určite drahšie. Ale akože teraz ma už zaujíma tá cena. No typni. Aj s uskladnením. OK. Takže uskladnenie nebýva tak drahé. Nebýva, no. Môžem ti najskôr povedať, koľko to stalo v tom pôvodnom pneuservis. Dobre, ja si to vypočítam, lebo to býva 5 krát toľko. A nie ani 5 krát. 150 mi naučtovali, že to bude stať v tom pôvodnom pneuservise a v Porsche oficiálnom Tak to bolo 540. 5. Kámo, akože aj ma to zabolelo. On mi povedal, viete, to tam je také, že športové koleso. To má ten centrálny. A ja neviem, že či má motal, ale že to má centrálny, ten, že to treba, viete. Takže Že celé koleso zhodiť a ja si hovorím, že aj netreba normálne celé koleso zhodiť. A on že hej, len treba ho tak aj naolejovať a tak. Si hovorím, že 540 eur je dosť. Ja som si to robil sám. Ja si to na budúce urobím sám. Potrebuješ ale ten taký kľúč na to centrálne. Ja nájdem všetky kľúče sveta, lebo za 540 eur budem vyzerať ako Školník. kľúčová služba. Jak školník budem chodiť tak filč. Kámo, katastrofa, akože nepotešilo ma to. Ale akože vidieť to auto aj teraz v zime na diaľnici, lebo však my sme išli teraz pomerne náhodou, ale akože stretli sme sa, tak na diaľnici za sebou. A ono je to také, že moja frajerka si to auto fotila zozadu, pri západe slnka. Čiže ako dobre sa na to pozerá. Čiže... No kámo, keby si videl, čo mi písala potom. Zdravím Noru. No, je to krásne auto a používať ho aj v zime a hlavne, že vieš, že sa vieš nám spolahnúť, lebo tie gumy má fakt dobré a drahé. Všetko je na to auto drahé. Tak je to sranda, ja mám pocit, že proste sa môžem do toho aj oprieť, aj som sa oprel a je to pecka. A jak sa na tom vlastne jazd v zime? Lebo ak sa nemýlim, tak to je, má to zadný náhon. Mhm. Čiže tam akože dostať sa do šmiku je o dosť jednoduchšie ako na aute s predným náhonom. Vieš, dávam pozor, akože stále mám to auto relatívne krátko a stále si neverím natoľko, aby som ho nejak posielal zámerne do šmikov a nezámerne som sa do šmiku ešte nedostal. Takže neviem ti povedať, dám vám vedieť, keď to zistím, lebo určite na to budem Počkaj. Ja som včera alebo dnes pozeral tvoje video z Norska, z Tromso? Tromso, no, inak to som vám chcel povedať, že boli sme v Norsku. No počkaj, ale práve si povedal, že si sa nezámerne do šmiku nedostal. A ja Počkaj. Ja musím nesúhlasiť. Akože v Norsku bolo tak 10-15 cm snehu na každej ceste a jednak som sa tam chodil teda šmíkať, driftovať. Mali sme tam takého Volkswagena, Golfíka a teda som sa šmíkal, až som vyletel z cesty. No, videl som, že to museli vyťahovať. Hej. Takže auto sa asi nič nestalo. Nič, chvála Bohu. Ale... Ja som len behol do záveja, lebo vieš, čo som robil? Nastavoval som tempomat. Povedal som si, že nebudem chodiť rýchlo, lebo je tu veľa snehu. Tak som klikal do toho volantu a vieš, cudzie auto, nemáš úplne, že kde čo je, tak pozeráš, zrazu práve predné v záveji, práve zadné v záveji, jemne som vytočil, polka v aute v kote. A ja som strašne veľa smiešné, ak sa najprv lopatkami sa to snažili vyhrabať. Kámo, akože nevedel som, čo mám robiť, tak som lopatoval okolo toho. Skúšali sme výjsť, nepodarilo sa. A potom som zistil, že ono tam je taký ten, vieš, že tam namontovať takéto očko, nech ťa vedia vyťahnuť. A nevedel som nájsť to očko, lebo mali to schovaté húžem na to naozaj v tom golfe. A potom, keď som ho našiel, tak už tam nebol odťah a už prišiel týpek, ktorý normálne na traktore nás vytiahol pomaly. A nestalo to nič. Jakže to nič nestalo? Normálne, že to pokrýva poistka, ktorú som si zaplatil, keď som si bral auto na požičanie. Fakt? No. Tak to som nečakal. Že to som ani nečakal. Chcel opýtať, že koľko stalo toto vytiahnutie. A ja, že koľko vám dám peňazí? On, že nič, to pokrýva poistka. Tak si hovorím, že kurník, tak som zvedavý, že koľko má skasnú. Oni, že vraciame vám celú sumu. A ja, že prosím?
Že nehovoril si im o týchto veciach, hej? Ďakujem pekne. Hovoril som, že ma musel vyťahovať. Hej? Mhm. Nice. No lebo akože inak títo, asi v Norsku to tak nebude, ale akože už vo viacerých krajinách mňa sa snažili na práve tejto veci, že odrbať. Že ja vyslovene, keď si požičiavam auto v cudzej krajine, špeciálne ak to je rovno na letisku, tak ja celé to auto, že natočím alebo nafotím, lebo oni už boli takí, že tak tento škrabanec tu 100% nebol. A ja že, tak sa pozrite. Kámo, akože málo ktorým ľuďom verím menej ako tým, čo robia v tých autopožičovniach na letisku. Neverím im ani nos medzi očami. Ja vidím, jak oni sa snažia nájsť nejakú tú vec, ktorú by mi potom nechali zaplatiť. Normálne, že Robert Fico má väčšiu moju dôveru. Jak ten pán v tom Sixt alebo v Avise. Kámo, to tam dojdeš a to vidíš, že oni už len tak... Áno, áno. A počkaj, ja som bol v Jordánsku a tam tí ľudia, že doslova robili to, že si práve ukázal. Že doslova si takto medlili ruky. Kámo, a to aj taxikárom v takýchto krajinách tretieho sveta, to sa na nich pozrieš a to oni sú takí, že Habibi, to je neplánovaná odbočka. No, tak treba dávať pozor na tieto veci. Každopádne mali sme takú autopožičovňu, ktorá bola že naozaj sympatická. Nebola na letisku, bola kúsok ďalej, ale bolo to super. Volali sa Blue Car Rental a pokiaľ náhodou pôjdete do Tromsa, lebo ste videli vlog, tak odporúčam ich a odporúčam Tromso ako také, lebo takú polárnu žiaru zmene, kamo, to bol extrém. Ja som to videl, ja som chcel normálne otvoriť túto tému v tomto podcaste. A my to máme natočené. Kámo, ja viem, videl som to video. Že toto je rozhodne niečo, čo ja chcem vidieť. Kámo, počúvaj, že ľudia si myslia, alebo teda ja som si myslel, prisahám, že polárna žiara je tak trošku odrb na Instagrame. Že to proste vidíš, jasné, nejaké tie chuchvalce, odfotíš to, vyťahneš trochu tej saturácie a máš. Hej, to som si hovoril. A ono tomu tak aj bolo na začiatku. Ale kámo, my sme boli, tam miesto nehralo rolu, ale našli sme si také odľahlejšie a tam sme chillovali v aute, že bolo nám teplo a zároveň sme mali strešné okno otvorené a kúkali sme sa na polárnu žiaru. Tam zrazu začali chodiť také veci, že ja som si hovoril, že ty prde, že to ja som mal možno halucinogénne McDonald menu, lebo to že tancovalo ale takými farbami, že ono spočiatku bola zelená, ale potom už bola aj červená, potom bola fialová, potom bola do modrá, potom znova do zelená, robila, že fú. A potom kámo odišla. A ja že, nie. A potom že, tam je ďalšia. A úplne. Bolo to úžasné. Naozaj akože polárna žiara, že dovidenia. A my sme mali také ubytko, že Naty sedela v spálni na posteli a jedla popcorn a cez okno sa pozerala, jak to tam tancuje. Že bolo to fakt úžasné. A celé Norsko, akože sme mali tmu, ale normálne mi tá tma nevadila. Že 2 hodiny denného svetla sme využili na to, že sme slnko ani nevideli, ale tak to nevideli ani tu v Bratislave. To je pravda, inak mesiac tu nebolo slnko. No. Mesiac, celý mesiac. A my sme, jak zapadlo slnko, my sme chodili, že liesť, kúpať sa, pozerať polárnu žiaru, do reštaurácií, cvičiť, kúkali sme formulu, že normálne, že úžasný týždeň v Tromse. Fakt to vyzeralo perfektne, že jednak sa mi páčil ten vlog a všetko, čo si tam robili, proste, že naozaj to bolo video, ktoré že ja chcem vidieť na YouTube. Ale ty kokos, tá polárna žiara, že to som si v tomto bode, jak som to videl v tom videu, špeciálne, ak som bola taká, čo sa tam tak točila, no. tak normálne som si toto pridal do bucket listu a rozhodne chcem teraz vidieť polárnu žiaru. Že to sa mi stalo asi len raz predtým. Keď si videl moje video z Japonska. Nie úplne. Keď som videl video Simona Snopeka z Etny, kedy mala vulkanickú aktivitu a povedal som si, že ja chcem vidieť lávu, tak som si kúpil letenky, o 2 dní na to som letel a išiel som si pozrieť lávu. Nevidel som jej toľko, koľko jej videl on, ale bolo to perfektné. A toto bol taký druhý moment, kedy som si povedal, že toto je niečo, čo proste potrebujem a chcem vidieť. No, fakt to bolo brutálne a ešte tretí moment takýto je, keď som videl na tých uliciach v Thajsku, jak ťa tam ťahajú tie Tajčanky, tak to som si hovoril, že bucket list, hneď ho tam píš. No tak spočúvaj, tak to ťa rovno vyvedem z omilu. Ja som v Thajsku bol a tie tetky nás tam ťahali. Počúvaj ma. Kámo, oni ťa tam chmátajú jak Fero Joke. Áno. Úplne. Nepoznajú Boha. To bola možno moc prehrotená kauza. Ale počúvaj, oni nás tam zobrali nejakých, že 7-8 všetkých do jednej miestnosti. Oni sa tam popri tom rozprávali v ich reči, čo ničomu z toho nerozumieš. A akoby tie polohy, v ktorých bolo moje telo, ja som presvedčený o tom, že to sa nemalo diať. Že takto by telo, že nikdy... Počkaj, čo ti robili? Ja to neviem ani že urobiť. Oni tam boli také tie maserské... Ale honili ti? Nie, to rozhodne nie. Boli to také akože aj maserské techniky, ktoré si hovoríš, že
toto asi je správne, tak to možno niekedy niekto masíroval, ale potom mi proste prekladali ruky a nohy, ja ti prisahám, že ja keď sme chodili spolu na BJJ, že ja som nebol takto skrútený v praclíku. A mne tam všetko iba praskalo a oni so mnou robili také divné pohyby a ja hovorím, že fú, toto nie je dobré, že toto ma bolí. A ona bola také, že a nerozumela mi ani slovo. Mal si byť taký, že honiť, nie lomiť. Fakt, akože boli momenty, keď to bolo, že veľmi, veľmi nepríjemná. Ak nie, no rozhodne to bola, že najmenej príjemná masáž, na akej som kedy bol. Že dávaj si veľmi pozor na tieto thajské tetušky. Akože ja si dávam pozor na ty, lebo to keby vie, že ja sa s tebe len rozprávam o takých thajských tetuškách, tak máme po vtákoch. Ale úplne iným príkladom je priateľka nášho kamaráta Dominika, ktorá mu kurva na Vianoce kúpila tantrickú masáž. Tak ja to aj neviem, čo môžeš povedať takéto, že stačilo povedať, že kamaráta, nemusíme to menovať, lebo to je že najlepší darček asi. To je počuj, ja práve neviem. Akože nehovorím, že pre každého najlepší darček. Najlepší darček pre tohto nášho kamaráta. Akože áno, preňho áno, ale počúvaj. Jednoznačne. Ja by som, prisahám Bohu, si myslel, že to je pasca. Akože, že on to mal odmietnúť. Mal to slušne odmietnúť, že ďakujem, ale že môj sexuálny život je absolútne naplnený, nič také nepotrebujem. To bola podľa mňa že jediná správna odpoveď. No. A on bol, vieš čo, že Ja viem, ako reagoval, lebo on nám to písal do skupiny. Kámo, no akože, to ma fakt prekvapilo, akože, že to bolo väčšie prekvapenie, ako ten darček, podľa mňa, čo som dal ja tebe. Tak. To bolo pre mňa tento rok asi že najväčšie prekvapenie. Áno? Viac ako to, že Adam dostal tantru. Je reálne, to točíme 30. decembra, čiže máme na Mostova deň tohto roka. A asi toto bolo najväčšie prekvapenie, aké som v tomto roku zažil. A je to inak, musíme vám to povedať, lebo je to úzko spojené s týmto podcastom, ktorý sme začali robiť kvôli Japonsku. Takže udialo sa mi veľa perfektných a special vecí, ale toto je ako keby, že tak rezonuje niekde nad tým. Strašne sentimentálne. Kúpil som Janovi zájazd do Japonska spolu s nami, lebo z Naty som tam už bol, sám som tam už bol, ale ono je niečo špeciálne na tom zažívať tieto veci nielen s frajerkou, ale aj s kamošom. To je podľa mňa, že ideálne kombo, že má tam frajerku, má tam kamošov a spoločne zažívať tie veci, pretože budeme lyžovať 5 metrov snehu, snowboardovať. Budeme sa chytať za vajca s Japoncami proste v onsenoch. Budeme jesť wagyu steaky a proste sorry, ale proste frajerka nezie pol kila wagyu najlepšieho mesa. Proste nezie. Nemôže tam obchytávať Japoncov v onsene, lebo to je proste rozdelené na pohlavia. Čiže sme si povedali, že Jano tam skrátka musí ísť a kvôli tomu sme založili tento podcast mimochodom, lebo sme si hovorili, že dáme tam Hero a že budeme na tom zarábať a že Jano zarobí na Japonsko. No, to sa zatiaľ neudialo. Ani sme neurobili Hero a ja som tak trochu sme z toho aj upustili. Ale ja tak neznášam tie Hero, ja mám pocit, že všetci chcú odo mňa moje peniaze a mne sa tak páči, že tu je to vlastne také, že vy dojdete, nikto to nepozná, pretože ani nemôžeš propagovať, že čo tu rozprávame, lebo sa snažíme byť proste prírodovedeckým podcastom. Takže marketing, že najhorší. Že na jednej strane z toho, jak spraviť popiči marketing, je Marty Supreme, čo mal teraz Timothy Chalamet, to mal najlepší marketing ever. Geniálne. A na druhej strane je podcast, ktorý poznáte ako... Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj, tajomstvo. No kdeže, to len Bratislava bežne breše. Nie sme úplne najlepší marketingový nástroj, ale čím nám môžete pomôcť, je, že ľuďom, ktorým veríte, o tom môžete povedať. Nie zdieľať, nie pridávať na Instagram, normálne povedz, že počul som dobrý podcast, to by bolo možno niečo pre teba. Tak, jak sa šíril Fight Club. My sme niečo podobné. Čiže to je jedna vec. Druhá vec, ako nám môžete pomôcť a podporiť nás, lebo nechceme vás takto akože... To je Hero, to je podľa mňa blbosť. Takže druhá možnosť, alebo druhý spôsob za mňa dať odber, pretože keď budeme mať 1000 odberov na YouTube, tak tie reklamy, čo tam zobrazujú, budeme mať z nich cut. Nebude to veľa, ale možno to pokrie aspoň čas, lebo však toto niečo stojí. A tretia vec, tak dajte ten odber, hej, aj na Spotify, aj na YouTube, kdekoľvek pozerajte. A tretia vec, a moja najobľúbenejšia, kámo, vieš, čo som rozmýšľal? Povedz, neviem. Že by sme spravili merch. Ale počúvaj, hear me out. Predstav si merch podcastu Záhady malých Karpat. Imagine. Ja si predstavujem, hej, zavrite oči. Vintage vošt tričko, hej. Také, že čierne, ale už trošku vyprané. A na ňom
veľmi oldschoolový nápis Záhady Malých Karpat. Orol, ktorý sa znáša z tatier. Hej? Medveď, ktorý drží v ústach lososa. A vpredu veľkí dvaja my s kaprom, jak ho máme. Že proste reálne by sme išli naozaj do prírody a odfotili by sme fotku, kde v takých tých veľkých dupačkách stojíme vo vode a držíme rybu, ktorú sme ulovili. A to bude fotka. Uloviť? Áno, že to nebude AI, to nebude Photoshop, že my reálne pôjdeme do Hornádu alebo kdekoľvek, ulovíme toho kapra, spoločne sa odfotíme a tam bude ten text a do toho také tie mock-up zvieratka, že bude to vyzerať jak merch z 95. čo mal Discovery Channel, vieš, proste, že je normálne, že tričko, ktoré podľa mňa, že tvoj foter by si kúpil, lebo miloval Discovery Channel. Alebo taký ten Nature Channel, alebo ten Viziat History, proste niečo také. National Geographic. No, National Geographic. Predstav si to. OK, akože trochu mi to páči. Neprezradilo by to ten joke. Vieš, a tí ľudia by boli, čo máš? Čo to je taký môj obľúbený prírodovedecký podcast? Ja som to počkaj. My keď sme začali sa rozprávať o tomto podcaste a ty si mal ešte ten prvý názov, to bol Klokani bratia. To si mal stále tam. Skáču klokany vo vrecku, tajomstvá pre všetky Dobre, stačí. Hopsa sa, Vždy majú plán. Tak sa mal volať pôvodne náš podcast Klokani bratia. No, nevyšlo to, ja ale... som to ale zatrhol. Lebo ty si už predstavoval klokanky a takéto... Toto je lepšie. Trička s vakmi a to ja som absolútne v momente zatrhol. A akoby... Sme na dobrej ceste. Že a toto je spôsob podľa mňa, jak vy môžete z toho niečo mať a nás podporíte, lebo ja už som podľa mňa do tohto podcastu aktuálne nalial tak 1500 eur. Hej, možno aj viac. No a nie, že by som to nerobil rád, lebo mňa vlastne baví toto, čo tu máme, že som strašne rád. A príde mi, že to je aj zároveň veľká, jak keby taká devíza, že máme takú úzku komunitu ľudí, čo to počúva napriek všetkému, že ako keby, že to nie je jednoduché sa dopočúvať v dobe, kedy máš attention span 7 sekúnd, že ak to počúvaš teraz, tak ja ťa svojím spôsobom cením a zároveň my vytvárame armádu. Že ja som rozmýšľal, že my by sme potom mohli tento tajný spolok, ktorý máme, využívať na také darebáctva. Hej, že predstav si, že kto z vás není zablokovaný rytmusom, tak my by sme mohli teraz tam tak, že dohodneme sa tu na podcaste a môžeme naletieť do nejakých komentárov a písať mu proste nejaké srandy. To sú veci, nad ktorými ty rozmýšľaš? Hej, že proste niečo, vieš. Neviem ešte ten reason, ale predstav si, že by sme to proste použili na dobro. To sa časom vykryštalizuje. Podľa mňa nájdeme niečo. Určite. Teraz nepíšte nič rytmusovi. To bol len príklad. Predstav si, že proste normálne sa zomkneme a organizovane nabehneme niekam, na nejaké miesto na internete a tam spravíme, lebo pomáhať vie každý, hej, zbierať na charitu. My budeme robiť zlobu. Jak Jánošik. Dobrú zlobu. Presne. Jánošik je výborný príklad. Ale hej, akože baví ma takáto úzká skupinka, komunita ľudí, ktorí na tom s nami ako keby že nejakým spôsobom spolupracujú. Je to brutál, keď si pozrieš iné podcasty, koľko majú poslucháčov a koľko majú že komentárov a jak sa tí ľudia zapájajú, tak my máme proste tak aktívnu komunitu, jak podcasty, ktoré majú 10-krát toľko vypočutí. To je perfektné. A akože aj tie odbery nám rastú, nie? Že ja som si pozeral, tam bolo niečo cez 800 odberateľov na YouTube. Spotify trošku zaostáva, ale we will get there. Že myslím si, že pokiaľ celý rok vydržíme natáčať a nahrávať, čo mňa to baví, že máme to také presne človečinku, že mne sa nechce robiť podcast, kde musíš volať hostí, pripravovať sa na hostia. Ja chcem podcast, kde môžem japovať o tom, že koľko ma vyšli disky na auto, alebo japovať o tom, že čo si dostal na Vianoce. A vlastne to sme pri tom Japonsku. No, to sme pri tom Japonsku. To si ma trošku dostal. Že ja som sa šiel, nemal som úplne najlepší múdik ten deň a šiel som s tým, že mali sme natočiť nejaký trend. Ako sa to volalo? Trend. We listen and we don't judge. Áno. A pre Telekom. No, že proste nejakú spoluprácu. A fakt som nemal budík ten deň, ale bol som taký, že už som to Peťovi slúbil, že proste prídem a natočíme to. A mne už prišlo že divné, ale nič som nepodozrieval, ale prišlo mi divné, keď tam Naty setapovala tú druhú kameru a že na čo nám je preboha druhý záber, keď proste to je trend, kde ľudia si takto postavia telefón a povedia si navzájom veci.
A to tak sneaky nejak, že postavil, alebo že to keby náhodou ste chceli iný záberik, že to proste bude pekne prestrihané a ja, že OK, však vy viete, čo robíte. Takže som bol taký, že jo, asi v pohode. No a potom, keď si to vyslovil, ja som popravde, že nevedel vlastne ako reagovať. Že aj neviem, že či to bola správna alebo vhodná reakcia, ale vnútri ja sa takže chvel. Akože ja som bol z toho tiež nervózny, že to je vlastne strašne stresujúca vec, ísť niekoho prekvapiť, potešiť alebo nejakým spôsobom obdarovať, lebo vlastne chceš, aby to vyšlo čo najlepšie, ale zároveň nechceš to prezradiť. Chceš, aby ste to tak vlastne správny čas skrátka odhalilo a ono je to stresujúce aj pre mňa. Čiže ja som bol taký, že kurník, sakra, jak to spraviť, natočiť, povedať, pripraviť, odkomunikovať a podľa mňa to vyšlo dobre. A hlavne dôležité je, že proste ideme do Japonska. Ideme do Japonska. Kámo, také videjka tam budeme točiť, nielen na YouTube, ale nielen na Instagram, ale aj na YouTube, že strašne veľa vecí, ktoré už som zažil, ale chcel by som ich natočiť, zaznamenať, spraviť, tak na to sa teším. Ja sa na to neuveriteľne teším. Však presne ako som hovoril už predtým, že toto bola jedna z mojich najkrajších, najväčších prekvapení v tomto roku. A že my sme si založili skupinu v Japonsku, kde si iba preposielame reelska a nápady, že čo by sme tam chceli natočiť, čo by sme tam chceli vidieť, čo by sme tam chceli jesť, kam by sme chceli ísť a teším sa na to, že neuveriteľne. To je že iná planéta naozaj, že bude sa tam toho dať robiť strašne veľa a my tam ideme ešte aj snowboardovať, že tam budú proste naozaj snehové záveje, aké na Slovensku podľa mňa nezažili od druhej svetovej ľudia. A ja som to akože nevnímal až tak, čo sa týka hovoriť, že to je iný svet. Že som to až tak nevnímal. Však ty si nám, jasne, samozrejme niečo o tom rozprával, posielal si nám nejaké videá, ale teraz, keď som si ja nastavil ten algoritmus na to, aby mi ukazoval takmer len videá z Japonska, nech sa na to nastavím, tak ja už teraz ako keby, že trošku chápem, prečo hovoríš, že to je úplne iný svet. By the way, a toto nie je platená spolupráca, lebo nás nikto nesponzoruje, shoutout Marakuja a vy môžete ísť ešte s nami. Ono sa stále dá kúpiť na ten pobyt, lebo my ideme s Marakujou a ideme tam jak skupina, bude nás tam teraz 15. Oni ešte podľa mňa pár miest majú, tak keby náhodou vás to zmotalo, či už sami alebo s frajerkou, tak bude tam že veľká partia, kde môžete fungovať v skupine, ale aj samostatne. My sme takto boli minulý rok a ideme znova, že si pochvalujeme. A zobrali sme aj Jana a vlastne môžeme ísť na takýto zájazd malokarpatský. Akože keď sa niekto na to zhodá cez tento podcast, tak to je že geniálne. Kámo, to by bolo brutálne. To by ma fakt potešilo. No, to by sme mali mať zľavový kódik do budúcna. Poďte s nami niekto. Tak, do toho idete. No, tak to by bola pecka. Marakuja s Y sa to píše, však nájdete to na internete. Ludo Kolman to má jak agentúru cestovateľskú. Výbornú. Ja mi s ľudom matching tetovanie. Áno? Oni sme o tom nevedeli. To je to... Viem. Od Masona, keď bolo z Ukrajinou. Hej, viem, to bola pecka. A my sme sa náhodne stretli na jednom festivale a zakecali sme sa, lebo však my sa poznáme a vtedy sme to zistili. To je výborné. Krásne. No. To je niečo, čo vás spája. By the way, ešte mi teraz si tu čítam z poznámok, jak hovoríme, že sme uzavretá komunita, tak Igor Rataj, pán Tatier, mi lajkoval komentáre, ktoré som zdieľal, a on ma inak ani nesleduje. Okay. Ale Igor Rataj mi lajkoval na storíčka, kde som prezdielával komentáre z podcastu, kde ľudia hovorili, že perfektné, že prírodovedecký podcast tu chýba, že to je perfektné. A on to proste lajkoval, že super, chalani robia niečo o horách, o prírode. Že je normálne reálne, že aj vďaka tým komentárom, aj vďaka tým, že to vlastne neprezrádzame, to running joke, ktorý proste beží, tak ľudia niektorí, ktorí nemajú, ja neviem, chuť si to vypočuť a pustiť alebo vydržať pri tom, alebo ich to nezaujíma, tak si proste reálne myslia, že robíme prírodovedecký podcast a Igor Rataj si hovorí, že kokos chalani, dobre, asi by som ich mal zavolať do Tatra Mountain Resorts. On to 100% myslí. Isto, hej. On z toho, ja neviem, či to bola lanovka s Jovinečkom, alebo s Kimberami, alebo s kým to bol, on im tam 100% rozprával, že počul o nejakom malokarpatskom podcaste. No, že či nemal by som aj ja taký, že vysokotatranský, že záhady vysokých Tatier? Oni, že... Takže ak náhodou sa mýlime a Igor počúva, tak serus. Ale pravdepodobne tu nebude. takže to veľmi cením. Aj, že to takto vlastne funguje. Mne niekto vlastne aj hovoril, že super podcast prírodovedecký, a on vedel, ale neprezradil. No, mne to teraz písala jedna kamoška, že si to vypočula a tiež bola taká, že jak to myslíme ten začiatok? A hrala to na rovnakej vlne potom, takže ja sa z toho len teším. Mňa to baví. Bol som teraz chorý
A kámo, normálne som sa tešil, jak ti poviem túto príhodu a jak vám to poviem. Ja som bol normálne, že v Prievidzi, bol som taký nejaký nachladnutý a niečo, už to trvalo aj pár dní, nebolo to úplne ideálne, začalo to tým, že som vracal podľa mňa na 18 metrov, že proste to je gejzír. Projektilové zvracanie. Hej, ale potom sa to ukludnilo. A už som bol v Prievidzi na sviatky, tak som proste nejaký ten čajtek, niečo, išiel som spať a v noci som sa zobudil, že nejak zle sa mi dýcha, ale som sa snažil nadýchnuť a celkom sa mi zdalo, že aj viem dýchať. Brate, tak trošku som fúkol do vreckovky a to bolo jak keby som prevrtal stenu a trafil rúru s vodou. Kamo normálne vo mne sa odblokoval ropovod a ja som fúkal nos asi že hodinu, dobre nie, minútu a furt to išlo, že pre mňa to bol normálne taký zážitok, jak keď Hermiona z tej nekonečnej tašky vyťahovala veci, alebo jak keď kúzelník ťaha takto tie červené, oranžové, všetky tie šatky, lebo ja som fúkal a ja som iba menil vreckovky a on to furt išlo a ja som si chvíľu hovoril, že možno ja už budem fúkať navždy. Reálne. Jak Luka Brasi? Nie. Asi tak, no. Čiže bolo to, kámo, jak šampanské, keby som odskrutkoval a vystrelil to. To bolo jak pustiť vodovod a ono to išlo. To bolo proste neuveriteľné. A potom ono to skončilo. Ja som sa cítil, jak naozaj v kotline Malých Karpát tak čerstvý vzduch. Ja som sa zrazu nadýchol a ja som si myslel, že prvý raz naozaj dýcham. Ja som sa nadýchol z hlboka a zrazu po tom všetkom, čo som mal v tom nose, čo vyšlo, a to iba z jednej dierky, druhá bola z nejakého dôvodu, že odobchata, a ja som zrazu dýchal, je keď proste si dávaš ten 100% kyslík, jak v tej hyperbarickej komore som sa cítil. A to všetko sa stalo asi o 3 ráno na sídlisku Zapotvočkých Prievidzi, zatiaľ, čo spala celá rodina, že ja som ani nevedel, komu o tom povedal, lebo to bol proste taký divný zážitok, že proste že ja som vyfúkal 5 vreckoviek v jednom kuse. Toto je niečo, čo si mi chcel povedať. Hej, lebo ty si zdravotník, že ktorý si sa tešil. Že proste kamo to bolo normálne, že to bolo jak kúzlo, jak keby ma niekto začaroval. Ja som sa ťa chcel opýtať na to, že ako si sviatkoval, že ako bolo s rodinkou. Toto bol môj highlight. Ty mi povedal toto. A to si nevieš predstaviť, že ja som fúkal a Už ono to išlo. Nepokračuj. Čiže toto boli tvoje sviatky. Prefúkané. Prefúkané sviatky. No, takže to bolo brutál. A čo tvoje sviatky? No ja som... Tak na toto som nebol ready. No, moje sviatky... Ja som tento rok na sviatky pracoval, čo znamená, že som aj 24. pracoval, to som mal dennú službu a 25. som mal nočnú službu. Čiže moje sviatky teraz boli pracovné, akože peniažky, lebo však je to proste zaplatené 2-krát toľko, keďže je to sviatok. Aspoň v niečom je tá práca výhodná, lebo veľa firiem toto nemá. Hej, ale na druhú stranu, pre mňa sú sviatky, alebo tieto Vianoce špeciálne, taký čas, kedy chcem byť s tou rodinou. Že keď nie vtedy. My sa tak často nestretávame, proste oni žijú na východe Slovenska, ja som inak zo Sniny, z absolútneho východu. Snina reprezent. A vlastne tento rok, ja som až po teda tých sviatkoch šiel domov a prvýkrát som sa obral aj priateľku. Ty brďo. Ona najďalej bola na Slovensku pravdepodobne niekde v Poprade, aj to je akože niekde Pri Senci lyžovať. bola najďalej. Ona je totiž to rodená Bratislavčanka. A ja som ju veľmi dlho pripravoval na to, že to bude pre ňu kultúrny šok. A ona sa tvárila, že úplne nebol a ja si stále myslím, že bol. Pretože ona je z takej akobyže menšej rodinky, že nestretávajú sa takto celé veľké skupinky, ale u nás to bol absolútny chaos. Že keď si videl sám doma, tak to je, že zlomok toho, koľko nás bolo proste, že u nás doma. Ja si to predstavujem tak, že proste niekto kričí, niekto pije, deti tam lezú po strope, niekto sa pobije. Okrem tej bitky, presne to všetko sa dialo. Že si zrovna nezachytil tú bitku. Je to dosť možné. Že obaja moji rodičia majú viac súrodencov a prišli proste moje tety, moji ujovia a všetci títo už majú svoje deti, čiže moji bratranci a sesternice a tí už majú deti. Akože niekto má 1 dieťa, ale niekto má 3. A ono zrazu... Chvala Bohu, vďaka Snine a východňarom, že pomáhajú zachovať slovenskú populáciu v Bratislave, kámo, že ja som mal stretávku zo školy a jedna moja spolužiačka má 2 deti a nikto iný nič iné. Čiže, kámo, že proste naša trieda moc nezaľudňuje planétu. No, naša rodina sa o to akože
zaslúžila celkom Ďakujeme. zásadným spôsobom. Ale presne to, čo si popísal, sa dialo. Že tam proste detičky behali, tam sa kričalo, tam malé deti plakali, tu sa pilo. A bolo to práve na ňu také, že veľmi overwhelming, overstimulating. Ale frajerka. Ale akože zvládla to absolútne bravúrne. A bol som rád za tento, ako keby, že aj pre mňa nový zážitok, lebo ako keby, že predstaviť niekoho už takto tej širšej rodine je ako keby, že taký ten bod toho vzťahu, kedy to proste už musí byť vážne. Čiže teším sa z toho. Užili sme si aspoň na takú krátku dobu sninu, ukázal som jej niečo, čo tam máme. Automaty herne. Jeden bordel. Veľa šenkov. Dokonca sme si urobili ako keby, že originál takú tú štedrovečernú večeru, ale ako keby o 2 dní neskôr. To znamená, že čo je, že originál štedrovečerná? Takže to, čo robíme my bežne 24. Ste si to posunuli. Sme si to posunuli a bol tam aj môj brat už s jeho manželkou, s jeho malinkým dieťaťom. Halus, kámo, lebo my sme, sorry, že to skáčem, mali toto isté v Košicoch, že ja som prišiel za Naty rodinou, prišiel jej brat a 26. ja som mal teda už druhú štedrú večeru, ale to bolo super, že vlastne tá štedrá večera, kámo, keď si dospelí, tak to naozaj môžeš umať aj o 2 dní neskôr, hlavne, že sa stretnete, že o tom to je. Hej, presne o tom to je. Jo, že bolo to pre mňa, napriek tomu, že to nebolo práve v ten konkrétny deň, tak asi rovnako príjemné, ako keby to v ten deň bolo. Úplne som si to užil aj s tou rodinkou. Oni sa strašne snažili, že naši boli takí zlatí, v kuse sa ma pýtali, či je všetko v poriadku. A čo si dostal? Od našich, alebo od Nory, alebo... Tak celkovo sa pochvál, za flexi. Lebo my si darčeky nedávame, takže ja som dostal od rodičov nič, od sestry nič a na tí rodičia, ktorí nevedia, že my si nič nedávame, tak ja som tam neprišiel úplne pripravený, lebo ja to tak beriem, že vlastne asi ani nemám povinnosti darčekové. Tak od nich som dostal, prosím pekne, hotel v Mníchove. Ja si hovorím hotel v Mníchove. Takže kúpili ti hotel? Akože taký malý, 200 izieb a služobníctvo, ale ubytko v Mníchove. A ja si hovorím, že ubytko v Mníchove? Že cool, but why? A je tam vtedy také ten... hodinkársky velter, že on tam býva raz za 2 mesiace, taký velter hodinkový, že ty tam dojdeš a šmelináriš, vieš, že kupuješ, predávaš tak a ja že cool. Ne! No, takže cool. toto. No. To je výborné. No ja som od priateľky dostal karavan. Ako keby, že... Celý karavan? Služobníctvo. Nie, ako keby, že prenajatý karavan na obdobie, ktoré si ako keby, že zvolíme alebo vyberieme a môžeme ísť že kdekoľvek. Niečo podobné, jak sme robili my pred pár rokmi, čiže sa na to mega teším. To je proste, že perfektný zážitok a najlepšie na tom je to, že môžeš robiť hocikedy hocičo a akokoľvek si proste prispôsobiť plány, keď ti nevidie počasie alebo ja neviem, niečo, kam si chceš zatvorené. Fakt paráda. Je to výborné. Takže na je to to ale drahé, ty kokos, akože cením, že to prenajala, lebo ja keď som pozeral tie ceny, tak ono je to drahé jak riť. Že to si myslíš, že to je taká low-cost dovolenka, ale prd. No, že prenajať karavan je drahé. No. A ja som kúpil letenky na Bali, takže akoby... Tak aspoň sa chytáte. No tak to ste, akože sa máte veľmi radi. Vieš, čo budeme mať, ja som si tak uvedomoval, že budeme mať teraz že veľmi testovateľský rok. Že teraz to je Japonsko, než v tom marci ideme na to Bali a potom apríl, máj možno pôjdeme na ten karavan, že ja sa na to, že ako sme sa bavili, že mať niečo, na čo sa vieš takto vopred tešiť, kebyže dosť uľahčuje ten život. Že keď tam nič takto predtým nemáš, tak je to také, že ďalší deň v robote, alebo ďalší deň povinnosti, alebo ďalší deň takto. Ale keď máš niečo takto vopred naplánované a tešíš sa na to, tak ti to tak spríjemňuje tie dni a stále sa na to vieš tak ako kebyže spoľahnúť. A normálne sa cítim, že lepšie. No 100%. A to hlavne nemusí byť ani zájazd do Japonska, ani zájazd na Bali, že naozaj... Nemusím, čokoľvek. Ja sa napríklad teším na to, že napríklad Naty ide preč a ja som sám doma. že to keď ja viem, že Naty je na víkend preč, baráte. Ja zapnem dole plátno, zoberiem plejko, objednám jedlo, dlho spím, do noci si čítam a cez deň hrám hry a toto zvládnem celý víkend a vieš, ak sa na to teším. Ja napríklad teraz viem, že v júni budúci rok ide Naty preč a vieš, ak sa ja teším na to. Že to je paráda, vieš. Všade budeme spolu teraz cestovať, tak sa teším, keď bude cestovať bezo mňa, no tak to si užijem. Ale je to výborné. Ja som inak rovnako nad tým uvažoval aj ako nad nejakým cieľom, že keď sme si my napríklad pripravovali na ten maratón, že mať takýto cieľ stanovený ťa strašne núti robiť tie veci, aj keď sa ti možno vtedy nechce, alebo by si ich neurobil, keď tam nemáš ten cieľ. Že jasné, však chceli sme si že občas zabehať a mať nejakú kondíciu, ale pokiaľ tam nemáš ten cieľ, že vtedy máme maratón alebo vtedy máme polmaratón, tak to až tak neprinúti robiť tie veci.
Čiže stanoviť si takýto cieľ, alebo mať niečo, na čo sa tešíš, je dôležitejšie, než som si myslel. Že stále prichádzame na takéto veci, že čím sme starší, Hej, no. tak prichádzame na takéto blbosti. Také je to inak bezcielne. Wow. Dovolil si takýto vtip. Majster Ugvej. No, takže... Ale boli sme pri tej práci a my sme vypočuli vaše prosby a máme tu pripravený nový segment a to je, že vždy v každom podcaste si dáme jednu príhodu z Janovej práce. A keďže je to segment, tak musí mať aj zvučku. Ja som ešte nepočul, či toto bude prekvapenie aj pre mňa. No, tak je to taká jednoduchá, trochu iná, toto je ona. 911, what's your emergency? Dobrá, nie? Výborné. To je... Takže toto a môžete napísať, a ešte som mal jednu a to je zvučka... To je prosím Medicopter 117 znelka. Ja keď som bol malý, my sme sa hrali na Medicopter 117, lebo tatino mal takú nejakú v pivnici, alebo kde mal takú stavbárskú helmu. Aha. A že vždy, keď prišiel niekto prvý a uchmatol si ju, tak bol ten pilot toho vrtuľníka a niekto musel hrať obečiť a ležal na zemi. No, strašne smiešne. Nepríjemné. No, každopádne, nech sa páči, príhoda z práce. Som zvedavý z akého súdku. Frajerská, divná, srdcervúca, dojímavá, náročná. Čo to bude dnes? Dneska to bude asi, že divná. Toto konkrétne sa nestalo mňa, ale mali to kolegovia. Mal som to veľmi dôkladne sprostredkované, vrátane ako keby, že celej fotodokumentácie. Ako sme sa rozprávali nedávno o tom, že pracujeme aj s tými psychiatrickými pacientami, No. tak niekedy one na to môžu byť, že naozaj horšie. A keď sa bavím možno aj nejakej schizofrenii alebo schizoafektívnej poruche, tak tam môžu mať naozaj ako keby, že sa môžu dať veľmi zvláštne veci. No a kolegovia mali pacienta, ktorý bol presvedčený o tom, že jeho končatina, konkrétne ruka, nie je jeho. Takže to je neuveriteľné presvedčenie, ktoré ty nedokážeš zmeniť. Že oni proste si myslia, že keď spali, tak tá ruka im bola niekým nahradená, alebo že tú ruku ovláda niekto iný, niekto cudzí, alebo vyslovene majú pocit, že tá ruka nie je ich. No a takto dostali kolegovia, že na hoteli proste niekto potrebuje pomoc, že strašne krváca, že je poranený. Oni prišli k tomu človeku, ten človek to mal, že fakt výborne premyslené. Ten človek si tú ruku odrezal. Nie. Áno. Fú. Počkaj, ale takým spôsobom, že on si veľmi ostrým nožom odrezal mäkké tkaniva. Potom pílou si odrezal tie tvrdšie tkaniva, čiže sa bavíme o kostiach. A to tu, na Slovensku? Áno, v Bratislave. A následne na to... To malo mať nejaké varovanie, to ja som nečakal. Vieš, čo som si myslel, sorry, že to skáčem, trošku to musím zľahčiť, to je taký môj coping. Keď si hovoril o tom, že typek si myslí, že to nie je jeho ruka a že čo sa stalo, že došlo tam, že furt mi honí, to nie je moja ruka, pozrite, čo robia, prefacká týpka, vieš, že úplne, nie, prestaň ruka, pomoc, pozrite, čo robia. To bolo naozaj trošku vážnejšie. A on... To bolo hrozné, kamo, týpek si ufaklil ruku. A on to, že reálne, on to mal že naozaj premyslené a on nechcel, aby tú ruku akože kedykoľvek mu znova ako keby, že prišiel, že on rátal s tým, že on keď zavolá akože sanitku, takže tá ruka bude stále ako keby, že v bode, kedy sa bude dať zachrániť, že mu ju prišijú naspäť. A tomuto sa on chcel vyslovene vyhnúť, čiže on si kúpil kyselinu a dal ruku do tej kyseliny tak, Kde si kúpiš kyselinu? Ja neviem, bola to proste akože nejaká kyselina, ktorá vie ako keby, že dostatočne poškodiť tkaniva na to, aby sa kebyže nedali znova prišiť. Tá ruka nebola tam rozleptaná, ale bola v stave, kedy proste už nebolo možné ju tam prišiť. Kyselina ma naučia? Netuším. A reálne takto si potom zavolal s tou obviazanou, akože už tým pahýlom, si zavolal sanitku. Počkaj, tá ruka vyzerala presne ako vec z Adamsovcov. Doslova akože v tom bode si ju odpílil, že to vyzeralo absolútne identicky. On si odpílil odtiaľ to nie od lakťa? Áno, iba v podstate dlaň. Áno, ruku. Kámo. No. Že akože aj takéto veci sa stávajú a aj s takýmito vecami vieme prísť do kontaktu. Lebo to, že sa ako keby, že niekto poraní tak, že sa mu že príde o prst alebo nejakú časť ruky, sa stáva väčšinou nešťastnou náhodou. Kámo, fest dobrý príbeh. Akože musím uznať, že čakal som, že príde s hocičím, ale že toto predčilo všetky moje očakávania. No, tak je to prvý taký, že tak som si dal záležať. No. Brutálny príbeh. Akože extrémne dobrý príbeh. A myslím, že aj vy ho oceníte, lebo to bol fakt dobrý príbeh. Mám takéto príbehy, že z každého súdka, nie všetky sú takto... Nechutne úžasné. Ale hej, no stávajú sa aj takéto veci.
No to je brutál. Akože jednoznačne výborný vykopávací príbeh a vy zostanete s nami, pretože v ďalšom dieli podcastu Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj, tajomstvo. No kdeže, to len Bratislava bežne breše. to sa dalo aj lepšie napojiť, to som chcel povedať, ale v ďalšom diele podcastu, ktorý ste práve počuli, ako sa volá, nejde to znáte znova, bude ďalší príbeh. Takže máte sa na čo tešiť, zostanete s nami, zostanete na linke. A my pokračujeme, lebo minulý diel sme na konci nechali cliffhanger. No. Brate, akože hovorili sme vám, a ľuďom sa to veľmi páčilo, že sme nechali cliffhanger o pranku, ktorý sme spravili na Patrika a my sme normálne, že v galérii našli screenshoty o tom, čo sa podarilo. A teda začnem ja, ak dovolíš, lebo mali sme taký plán, v skupine sme si napísali, že proste spravme si, že Boys Day alebo Boys Night, že proste stretnime sa, poďme si zacvičiť, dáme si pivka, rozohrajeme grill, spravíme stejky a možno spravíme nejakú tú drámu na Facebooku. Že to som to tak hodil, že to by bolo akože že dobrý deň. No, doslova ja si pamätám, že tam bola tá dráma na Facebooku v takomto znení. A ja som taký, že čo to pekla je dráma na Facebooku. Parádny program. A kámo, akože ani som nečakal, že bol to skôr vtípek, že jak naplánovať ten deň a hodí tam niečo vtipné. Ale osud mal iné plány, pretože jedno, druhé, tretie pivko po fitku a zároveň po jedle nášho kamaráta vyplo na gauči u mňa v obývačke. Prosím pekne. My sme tento príbeh alebo prank sme nazvali Spiaci fantóm. Tak. A rovno pochopíte prečo. Asi ešte uvedie do deja a potom prečítam, čo doslova sa napísalo na tom Facebooku. No zaspal Patrik a nám blíslo, že možno toto je naša dráma na Facebooku. A tak som nechal Jana, ktorý je menej známy v kuluároch, aby pridal príspevok do skupiny Ružinov náš každodenný, kde sa teda objavila. Máš tam fotku? Áno, mám aj fotku. Táto fotka. Okay, to je ona. Dve fotky, no. Aj táto fotka. Nie je to najlepšie odfotené, ale to je príspevok. Vidíte reálne, čo tam bolo. No. A ja som teda napísal konkrétne. Drahí susedia a obyvatelia Ružinova, práve som sa po práci vrátil domov a čakalo ma veľmi nemilé prekvapenie. Na mojom gauči som našiel neznámeho spiaceho muža. Je asi 2 metre vysoký, celý potetovaný a bolo z neho cítiť alkohol. Tým, že bývam na druhom poschodí, tak som myslel, že po otvorené balkónové dvere nebudú problém, ale tohto pána to zrejme neodradilo. Skôr ako som stihol privolať políciu, bol preč. Z bytu nič nezmizlo. Každopádne susedia z okolia ulice Nerudovej, kde si ty predtým býval, majte oči na stopkách. Tak to presne znel status alebo príspevok v skupine Ružinov náš každodenný s tými 2 fotkami. A čo najvtipnejšie, tak my sme to pridali v ten deň. On spal, my sme to odfotili, napísali, trošku sa pochychúňali, pridali a zabudli na to, pretože akože takto refreshovali sme to a nikdy to nebolo, tak si hovorím, že asi je to na nejakom schválení, to nikto neschváli. Čiže zabudli sme na to. No a na druhý deň, čo sa nestalo, ja som sa ráno zabudil a ja som mal na Facebooku a na Instagrame žiadosti od strašne veľa ľudí. V prvom rade mi teda písali obyvateľe Ružinova so strachom o svoje bezpečie, že kde sa to teda odohralo, ako som to vyriešil a podobne. Potom som mal správy od viacerých spravodajských, neviem, či to boli denníky alebo týždenníky, časopisy a dokonca mi napísali 2 televízie. Áno, konkrétne, ja tu mám screenshot, čo si posielal, že dobrý deň, reagujem na príspevok, ktorý ste zverejnili v skupine Ružinov náš každodenný. Boli by ste ochotní porozprávať nám o tomto kurióznom zážitku aj na kameru? Rada by som na reportáž. A dokonca napísali Jojka. Áno, to bola aj Jojka. A dokonca napísali aj ľudia z Refresheru, že ti pre nich neurobíme rozhovor. A to bolo Refresheru to ale vydal článok. A to všetko sa dialo druhý deň. Ja som sa zobudil a toto všade, hej, že príspevok, ktorý neexistoval, mal zrazu, že 500 lajkov a začali si ho preberať rôzne denníky, ktorí to jak senzáciu zdieľali na internete. A tam už nebol ani taký ten bizarný textík, čo sme tam dali, lebo tam už to bolo, že vážne prekvapil človeka tento spiaci opitý muž a takto. A fotka nášho kamaráta. To bola proste fest kokotina. Ale normálne to začalo, že stal sa z toho taký malý virál. No, žilo to vlastným životom. To bolo perfektné. A ja hovorím Janovi, musíš potvrdiť to spravodajstvo, že pome s tým do telky. To musí. A ja som bol takto, že
jednoznačne, že neexistuje lepší nápad, ako urobiť, že naozajstnú Facebookovú drámu, ktorá prerastie veľkosť Facebooku. Ja som si už predstavil, jak si v tej telke, jak ti ja dávam nejaké úlohy, že nezabudni spomenúť toto v tom výstupe, že proste to sa dá potiahnuť tak strašne ďaleko. No. A to bolo strašne smiešne, pretože niektorí ľudia sa pohoršovali, iní sa čudovali, ďalší sa na tom zabávali a bol tam kopu žien, ktoré milovali. Boli také, že to si začnem nechávať otvorené okná. Áno, že tých komentárov tam bolo strašne veľa. Lebo Dvojmetrový potetovaný týpek? Tak to vyzerá, no tak to asi nezamknem. No, tento náš kamoš Patrik, akože je celkom fešák. Nedá sa sťažovať, obzvlášť... Doslova ozdoba ženských spální by to bola. Tak. Obzvlášť ženské, ktoré možno nejaký ten piatok nevideli mužské telo, tak vidieť toto ich dostávalo až do nepríčetna. No tam tých komentárov ale bolo, že prehnane veľa. A že pošlite ho sem. Kde to bolo proste, kamarátka sa pýta. Bolo to výborné, mňa to strašne bavilo. No a celé nám to pokazil. Spomínaný ozdobník ženských spální Patrik. No. Ktorý to nezobral až tak dobre. Nezobral to vôbec takto vtipne a nepobral to týmto spôsobom. Doslova ho to teda nahnevalo a museli sme to všetko stiahnuť. Akože na vyslovenie jeho veľmi také, že taktné žiadosti. Tak. Čo ako keby chápem, ale mohla z toho byť to mohol byť tak perfektný príbeh. Ja si myslím, že on je tak trošku aj nešťastný, že sme to nedotiahli ďalej, že to zastavil, lebo akože jasné je to nepríjemné, keď si tvoje fotky ľudia, lebo jemu niekoľko ľudí písalo, že Patrik, nie si to ty? No. A keď ti píšu ľudia, že nebol si náhodou najebaný v cudzej spálni prichytený, alebo teda v obývačke spiaci, tak chápem, že to nie je úplne najpríjemnejšie, ale akože for the meme, kamo, predstav si ten lore, čo už teraz máme skvelý, ale predstav si, že keby to bolo v telke, že proste reálne, že by si proste v telke rozprával seriózne, vážne o tom, ako sa ti vlúpal tento sex symbol ružinovský spiaci fantóm k tebe do obývačky. No, tak vieš to predstaviť, že o čom by sme rozprávali teraz? No. A týmto by sme vás tak trochu chceli vyzvať. Určite máte nejaké lokálne skupiny. Spravte nejaké drámy. Moja sestra, teraz ju trochu prezradím, má účet takej starej pani, babiny, a presne v takýchto, že pečie celé Slovensko skupinách, alebo varí, tam zdieľa fotky fakt hrozných jedál, ale takým tým spôsobom, že pozrite, čo som navarila pre vnúčika a tam proste pomaly, že vranu na smotane a staroňou, vieš, na tomto, a tu, že jej, babina, jak sa snaží, a niekto, že to vyzerá hnusne, a tí ľudia, prestaňte, dobre, že pozrite, jak sa stará o toho vnúčika, a moja sestra má toto, že občas, keď je fakt smutno, tak ide do skupiny, jak babina pridáva hrozné recepty. To je perfektné. Že ono... Dá sa... A ja som miloval, sorry, že to ešte skáčem, lebo tieto facebookové skupiny, existuje skupina, že kde všetci predstierajú, že sú mravce, a počas korony to si zachytil? Nie? Počas korony som bol v tej skupine a tam vždycky niekto dal príspevok, že poďte pomôcť, našiel som tento veľký list. A v komentároch bolo iba, že help, alebo že pred mraveniskom je osa, že atak. A tam veľkým kapslokom boli, že atak, alebo niekto bol, že bite, alebo swarm. A proste iba jednoslovnými kapslokmi tam iba písali, čo chcú robiť, že carry. Bože, našiel som kocku cukru, že poďte mi pomôcť. Bože, help. A proste stovky komentárov, kde ľudia predstierajú, že sú mravce v jednom veľkom mravenisku a iba si dávajú informácie, chodia si pomáhať a takéto kotiny. A je veľa takýchto skupín na Facebooku. Je ich veľa, akože k niektorým som sa akože už názov predpovedal, že takéto veci sa tam dejú. Existuje skupina, kde všetci predstierajú, že sú z jedného ofisu. Že prosím vás, neviete, že niekto, že neviete, kto do kopírku a niekto tam napíše a tí ľudia to roleplayujú s ním. Ale je to perfektné, že ľudia sa vedia ako keby, že okrášliť ten deň alebo oživiť si ten život takýmto spôsobom a že sa neberú až tak vážne. A o tom to je podľa mňa, akože ja milujem také tie človečinky. A preto máme aj tento podcast. Pre mňa toto je taká veľká človečinka. Aj to, jak to robíme, je podľa mňa taký akože sociálny skupinový experiment. Čiže ste súčasťou, bohužiaľ, vďaka Bohu. Záhady malý Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj, tajomstvo. No kdeže, to len Bratislava bežne breše. Keď bolo ticho, tak som si dopýtal tak trochu. To výborné, ako využiješ
tejto zvučky. A v ďalšom dieli mám pre vás pripravený príbeh o tom, ako som ako čerstvý vodič zaznamenal moju prvú hmlu a poviem vám, naozaj to stojí za to tak vystresovaný za volantom som doteraz nebol, jak sa mi to stalo. To bolo niečo neskutočné. Naozaj. Nepoznám ani ja, takže ja sa teším rovnako. Áno, máte sa na čo tešiť? Budeme nechať takéto cliffhangery. A je to, na čo sme všetci čakali. Náš pravidelný draft. Čo je najhoršie, tak ono sa dá hlasovať iba pod Spotifyom. Ja sa vždy pýtam, kto vyhral ten draft a myslel som si na základe Janovej reakcie aj môjho pocitu, že posledné 3 diely som každý jeden diel ten draft vyhral. Aj ty si to myslel. Myslieť som si to mohol myslieť, lebo poznám tvojich fanúšikov. 2-1 pre Jana, fix. Chápete to, že ja normálne prehrávam vo svojej vlastnej súťaži? Také dobré veci som tam mal. Tú muchu, na ktorú štíš v pisoári minulý... Mucha bola pík, ale tvoj. Ja som myslel, že to má dovedie do finále. Naozaj som tam nadraftoval tohto hráča takým spôsobom, že to je môj žolík. Ale ani hovno. Vôbec nemáte zmysel pre humor niekedy. Občas som sklamaný, ale dnes sa môžem vykúpiť. Máme draft, ktorý nesie názov, keďže toto je novoročný špeciál, tak také predsavzatia či plány na rok 2025. A toto je naša top 5, náš draft. Nech sa páči, začínaš. No, ja som to tentokrát poňal, že menej vtipne a viac som sa na tým takže zamyslel, že niečo, čo by fungovalo aj mne a niečo, čo by akoby, že proste dávalo zmysel. Chápem, poď. Číslo 1 mám vydržať v tom. To znamená, že nech si dáš akékoľvek predsavzatie, nemusí to byť novoročné, akékoľvek, a keď sa na tým už naozaj že zamyslíš, že je to niečo, čo chceš urobiť alebo dodržiavať nejakým spôsobom, tak občas je to najťažšie vydržať Zotrvať. a zotrvať v tom, čo si stanovíš. Hlboké, dobré a ako jednotka podľa mňa slušná kostra týmu, čo sa ti čertá. Za mňa moja jednotka je to také akože osobné a to dosiahnuť 1 000 000 odoberateľov na YouTube skôr ako Duklok. Solid. Absolútne. Takže to je môj hlavný hráč draftu. Jednotka je vybavená. Ako dvojku, stále to mám v tejto vlne, naučiť sa hovoriť nie. Mám pocit, že som strašný people pleaser a občas urobím niečo pre niekoho aj na úkor samého seba. Je to pravda. Nauč sa hovoriť nie iným ľuďom okrem mňa. Ja som presvedel, že príde takýto dodatok. Ale je to proste tak, že občas to je proste na úkor seba a už som vo veku, kedy potrebujem občas prioritizovať aj tie moje potreby alebo veci, ktoré by som chcel urobiť ja. Chvála Bohu, hej, jasné. Takže pre mňa a možno aj pre vás, že naučiť sa v niektorých situáciách hovoriť nie je niečo, čo vás môže tak oslobodiť. Presne tak. Za mňa dvoječka tiež sa napája na moju jednotku a to je, aby Dušan dosiahol 1 000 000 subs, ale neskôr ako ja. V sekunde, keď som povedal, že sa napája, ja som presne vedel, čo príde. Ja už si tak dobre poznám, to je výborné. Ja mám ako trojku zbaviť sa akýchkoľvek abúzov, nerestí a veci, ktoré nás ako keby že neposúvajú vpred, respektíve nás vyslovene stoja zbytočný čas alebo peniaze. Že zbaviť sa niečoho, čo nám proste v tom živote nerobí dobre alebo nepomáha. To je dobré. Akože ono všetky tieto... Takto ja som vnímal tieto predsavzatia, že ono asi nie je nikdy ten najsprávnejší čas, kedy začať. A podľa mňa tieto novoročné predsavzatia sú práve kvôli tomu, že sa ako keby, že začína niečo úplne nové a môže sa ľudia tak komunitne a veľa ľudí sa spojí, presne. Áno. A to vie ako keby, že tým ľuďom pomôcť. Čiže ono, pokiaľ si tieto predsavzatia nedáte práve na nový rok, je to úplne v poriadku, že nikdy nebude asi ten správny konkrétny čas, kedy treba začať alebo kedy treba niečo urobiť. A proste, nikdy nie je zlá doba na to zbaviť sa nejakých nerestí. No, čím skôr to proste urobiť a začnete to robiť, tak tým lepšie. Ale takéto komunitné spojenie tohto 1.1. alebo na začiatku nového roka mi celkom vlastne dáva zmysel z toho takého psychologického a sociálneho vnímania. Súhlasím. Moja trojka je nazbierať 30 000 nových odoberateľov na YouTube v roku 2025. Aktuálne tam mám zhruba 970 000. Takže... Čiže, ak správne počítam, 1 000 000? Je to 1 000 000 dokopy. A to ja mám takú troječku, že nebudem mieriť vysoko, stačí mi tých 30 000 nových. Číslo 4. To je niečo, na čom ty podľa mňa aktívne pracuješ už niekoľko rokov a to je lepší spánok. Áno, to je dôležité. Ja som si vôbec neuvedomoval, ako dôležité to
nielen pre mňa, ale pre nás ľudí je. Tým, že ja mám denné nočné služby, pre mňa ten biorytmus mať je veľmi náročné a skúšali sme kadejaké gadgety, Oura-ringy, hub náramky a všetky tie veci, ktoré vám pomáhajú ako keby nejakým spôsobom zlepšovať ten spánok, ale stále je to o tom proste spať dostatočne dlho a dobre. Súhlasím. A do tohto roka ja by som si chcel zlepšiť ten spánkový režim a rozhodne spať viac, lebo ty vieš, ako ja spávam Áno. a to je katastrofálne. No. A začínam sa dostávať do bodu, kedy ma to už aj trošička začína ovplyvňovať, že už nemám 20 No. a nie je to také, že môžeš žurovať do 6 a rovno ísť, ja neviem, niekde. Zachraňovať ľudské životy. A fungovať. Čiže zlepšiť kvalitu spánku. Súhlasím. Moja štvorka je stať sa milionárom. Čo sa týka odoberateľov. Čiže... Ja to tiež nesie v takomto hĺbšom duchu, ako vnímam. Za mňa štvorka je naozaj akože trošku materiálna, čiže stať sa tým milionárom. Odoberateľ. Dobre. Moja peťka je takisto akože niečo, čo sa veľmi týka mňa, možno aj teba a všetkých, ktorí nás práve počúvate. A to je, že by som podstatne viac chcel navštevovať Malé Karpaty. Jednoznačne vybrať sa do prírody, obzvlášť do týchto malebných hôr. Ono nie je nikdy na škodu a Malé Karpaty si naozaj zaslúžia vašu pozornosť. Absolútne, jednoznačne. Moja peťka je tiež taká... Môžem si tipnúť? Nie. Tipni, ale to už je naozaj také všeobecné, jak ty Tak povedz. na tú ľudskú nôtu. Chcel by som, aby ľudia v sebe našli lásku k horám, vzájomné porozumenie a chuť stlačiť to tlačítko odber na môjom YouTube kanále, lebo mi tam chýba 30,000 ľudí a chcem predbehnúť toho malého sprasateľého fauna, ktorý si hovorí Dušan. Takže nič iné si tento rok neželám, len toto. Od svetový mier. Máme koniec. Čiže toto, ak vyhráš s jedným jediným hráčom nadraftovaným, prezletený do 5 dresov. Je to jeden hráč, ktorý prišiel s tým fúzom, potom prišiel s parochňou, potom došiel, mal okuliare. To je jak tá reklama na Lerdamer. Áno. Takže toto je môj tím. Ako dá sa povedať, že nie je až tak všestranný, ale tú silu má v tom ťahu na bránu. A to si myslím, že je dôležité. Vy môžete na Spotify hlasovať už teraz. Naozaj je tam anketa. Buď Ján, Alušik alebo ja. Môžeme remizovať po tomto, alebo sa dostaneš do vedenia. Je to na vás. Do komentárov na YouTube tiež môžete písať, kto sa vám pozdával viac. Tie komentáre je niečo, čo som chcel vyzdvihnúť a vychváliť, ale zároveň, kámo, vieš, čo mi niekto napísal? Lebo ja sa strašne teším z toho, že ľudia to vlastne komentujú, však je to naša práca. A aj moje YouTube vlogy začali ľudia komentovať a naozaj ma to hreje pri srdci vidieť, že niekto ako keby to pozerá, sú to reálni ľudia, čo to sledujú a rezonuje to s nimi tak, ako som zamýšľal, keď som to tvoril. To je dôležité. Odpisujem na to, lajkujem to, teším sa z toho. Niekto mi tam napísal, že brate, že odpisuješ na tie komentáre, aké by si mal 30. A ja, že kámo, že ja mám v podstate 30. No. Ja mám 29. No, Tento rok mám 30. No. Ja proste niekto hovoril, že brate, že čo si sa zbláznil, že jak boomer odpisuješ, že keď máš 30 a ja. No a čo? Ja mám. Normálne som dostal taký, že kámo, čo myslíte, že ja som to? 6, 7? Gen Z? Že proste, ja robím toto. Vieš, že proste, pokiaľ nepozeráte s videjkom, tak som robil duby, ale normálne som sa tak zastavil, že kámo, že už proste 30-ka na krku skoro. A celkom sa teším. Začíname starnúť. Ja mám predtým strašný rešpekt, že to je vek, ktorého sa že tak psychologicky z nejakého dôvodu obávam. Ja dokonca som si jeden rok sa mi stalo inak, že som si vytesnil, koľko mám rokov, prisahám. Že ja som normálne, že nevedel, koľko mám rokov, že prišiel som do toho bodu, kedy mi to začalo už troška vadiť, že starnem a možno nerobím v živote to, čo by som chcel, alebo nie som v bode, kde by som chcel byť. A normálne som vytesnil na takmer celý rok, že koľko mám rokov. Ja som to potom musel vypočítavať. Prisahám, že to sa udialo, že som si vypočítaval, koľko mám rokov. A mňa to zaskočilo minulé, keď som si niekde čítal, že mám 29, Petr Altov zátvork 29, lebo 29 je už dosť. Každopádne, nech je tento rok tým vašim a nech je tento rok tým naším a pokiaľ sa náhodou snažíte v tomto novoročnom špeciáli, možno aj po Janových teplých slovách, zbaviť nejakých tých pliak a veci, tak ja som normálne prestal s fajčením a už je tomu
no vyše 220 dní a dnes mi Adam písal, že dáme si na Silvestra takú, že novoročnú cigaretu a ja mu hovorím, že ja nechcem začínať nový rok s cigaretou. A potom si hovorím, kto to správa? Haló? Že kde sa zobralo to? Že ja som normálne mu napísal, že brate, to asi nechcem začínať nový rok s cigaretou. A jednak som bol taký, že tak to je riadne divné, že čo to je za človeka, ja ho nepoznám. A zároveň som bol trochu aj hrdý. A nedávno som dokonca, a to je možno mám perfektná inšpirácia, som rozmýšľal, že jak som vlastne s tým fajčením prestal, lebo mne to robilo, že problém. Že snažil som sa skončiť niekoľkokrát, skúšal som na plaste, žuvačky, aj všetky možné alternatívy nikotínu, že OK, že prestanem fajčiť, ale budem si dávať žuvací tabak, OK, prestanem so žuvacím tabakom, ale budem si dávať žuvačky. Kamo, vždycky som bol závislý na tej ďalšej veci, že ten nikotín ma fakt ovládal a fakt som ho prijímal hodne a nevedel som si predstaviť. Reálne som si nevedel predstaviť, lebo naozaj som k tomu choval až lásku, k tomu nikotínu. Pomohlo mi sa tejto závislosti zbaviť dve veci. Jedna, pocítiť tú samostatnú závislosť, samotnú, lebo cítiť, že čo ti robí ten abstinenčný príznak, že OK, chýba mi nikotín, tak to bolo hrozné. Ja som sa triasol, nevidel. Videl som hmle. Nevedel som, niekto mi niečo povedal, ja som mu niečo odpovedal a nevedel som ani, čo mi povedal, ani čo som odpovedal. Ja si presne pamätám druhý deň, kedy si prestal fajčiť, ja som ti telefonoval a ty si nevedel mi normálne odpovedať súvislo to a bol si taký iba, že nervózny. Nechaj ma, daj mi teraz pokoj, neviem, čo mám robiť a vôbec si mi nevedel zareagovať. Zo všetkého som bol nervózny. Strašné. Vtedy som si uvedomil, že kámo, keď toto mi to robí s telom, keď to nemám, tak to asi nechcem mať. Takže to mi dosť pomohlo, ale normálne som teraz na stardavke hovoril o tom, ako som prestal fajčiť a normálne čačka mi hovorí, že to ti kto povedal? To si mal nejakého kouča? A že nie, že to som si ja tak povedal. A že wow. A kámo, ja som prehral fakt veľa peňazí v kasíne, že vždycky sme si len tak ťukli s chalanmi, že 100, zložili sme sa traja, alebo dali sme každý po 30 eur a za kilo sme potočili a hotovo. Raz za mesiac, dva, dá sa povedať. A jedného večera sa to tak zvrhlo, že chalani už ani neprispievali, ja som tam furt nabíjal po kile, hej, že kilo znova preč, kilo preč a fakt veľa som minul v ten večer, že išlo to vyše 1000 eur, to je pre mňa už veľa a cestou domov som naozaj sedel v tom taxiku a bol som taký zhrozený zo seba. Že kámo, že pre mňa, ja hovorím, že kasino je super, pokiaľ je to sranda, že si s kamošmi a bavíte sa na tom a nečaká, že môžeš niečo vyhrať, je to proste hra a za ňu si niekedy treba zaplatiť. A zrazu v jeden večer som bol taký, že ty koko, že ja som tam nechal proste vyše 1000 eur. Že jak môžem z tejto situácie vyťažiť niečo dobré? To som si povedal a hovoril si, že pokiaľ ma toto inšpiruje k niečomu dobrému, tak to vlastne nebude ako keby premárnený deň. A hovorím si, že najväčšia vec pre mňa by bolo prestať fajčiť, lebo to jednak ušetrí zdravie a zároveň to ušetrí peniaze. A hovorím si, že kokos, že keď sa mi podarí nefajčením ušetriť aspoň toľko, koľko som minul, tak bude dobre. Skúsim to otočiť. Že jasne, povedal som si, že nebudem teraz ťukať, tak ani neťukám, ani som nebol v kasíne, ani nepamätám, proste, že dlho. To ma úplne prešlo. Ale zároveň si hovorím, že a to bol podľa mňa strašne dobrý point a podľa mňa, že takto na nový rok alebo keď sa vám čokoľvek zle stane, že zamyslieť sa, že možno, že čo dobre z toho viem vyťažiť v tejto úplne kokockej situácii, kedy sa cítiš jak debil, vieš, že sedíš v tom taxíku doma, že OK, práve som nasypal na nejaké ovocíčko pixelové liter, tak to nie je úplne frajerina, ale že jak z toho spraviť proste niečo. A teraz už som 1500 plusa na cigaretách, čo som vlastne ušetril a mám pocit, že OK, že som to zvládol, lebo vlastne odmietol som reálne cigu na nový rok, čo ja si myslím, že taká novoročná ciga, že to zapíše frajersky. No, to musím povedať, že aj mňa prekvapilo, že to som nevedel, že si odmietol novoročnú cigaretu a ja som na teba hrdý. A že kebyže ten prvý krok toho uvedomenia si týchto vecí je podľa mňa strašne dôležitý, ale ty si to akože posunul do toho druhého levelu, kedy sa snažíš z toho niečo ešte vyťažiť a urobiť niečo vlastne pre seba do budúcnosti. Perfektné, tak by nad tým asi ľudia mali rozmýšľať. No, čiže začnite hrať automaty. Pokiaľ sa potrebujete zbaviť nejakej závislosti, tak ideálne sa nechať sklamať inou. Takže, a týmto som chcel tento novoročný špeciál ukončiť. Vidíte, že sme sa nahodili, krávatky, veci, všetko. Ján Alušík, druhá časť tohto podcastu, ktorý poznáte pod menom Záhady malých Karpát, všetko vieš, len sa spýtaj tajomstvo. No kdeže
Slava bežne breše.